prípade vašeho zákona, čo to načítal pár mesečníkov, tie diskusie sa v podstate skončili pomerne rýchlo, si pripomienok domácich zahraničných vzťahovských organizácií bolo zapracovaných veľmi málo a zásadným spôsobom nemenili jurisdikciu zákona. A aj dodnes sa niekto ešte tvári, že zmyslom toho zákona je zlepšiť kvalitu novinárskej práce. Už tá prax v tých prvých týždňoch ukazuje, že toto od toho zákona naozaj očakávať nemožno. A už tie prvé dva prípady jeho uplatňovania jednak sú symptomatické v tom, že tými prvými dvomi občanmi tejto krajiny, ktorí využili tento zákon, bol Vladimír Mečiar a Robert Fico. A v prípade Roberta Fica som prípadne mám pocit, že je to celkom pochopiteľné, pretože naozaj žiadala opravu prepisu rozhovoru, kde naozaj tá redakcia, ktorá sa vám priznala, urobila chybu, čiže z tohto pohľadu je to úplne v poriadku. Symptomatickejšia bola skôr žiadosť Vladimíra Mečiara o opravu nie skutkového tvrdenia, ale názor vysloveného v komentári. Navyše, ak si detálne pozrite, akým spôsobom boli podané tie žiadosti, tak oni v podstate nesúviseli s týmto novým zákonom, pretože oni využili právo na opravu, ktoré umožnilo už ten predchádzajúci zákon. Druhý problematický moment v tomto období, ktorý sa týkal médií a médií verejnej služby, bol práve vývoj slovenskej televízie v Slovenskom rozhlase potom, ako nastúpili obmenené rady od dvoch týchto orgánov. V prípade slovenskej televízie stanová